Zdravím všetkých priaznivcov metafyziky. Toto krátke video som sa rozhodla urobiť preto, že mnoho ľudí má záujem, ako pracovať s dobrými a zlými sektormi v roku 26, ako ich využiť, ako ich ošetriť. A venovala som ho najmä priaznivcom Feng Shui techník, aby ste vedeli, ako správne pracovať a využívať potenciál vášho sektoru, vášho domu, bytu, priestoru, kancelárie z pohľadu Feng Shui a z pohľadu roku ohnivého koníka. Máme určité techniky, ktoré vo Feng Shui používame a jednou z nich je aj technika lietajúcich hviezd. A techniku lietajúcich hviezd môžeme využívať v našom priestore, kde sa pozrieme, ktoré sektory sú priaznivejšie a ktoré sektory naopak majú menšiu podporu práve v roku 2026, pretože máme aj ročný vplyv lietajúcich hviezd a tie majú vplyv na daný rok. Takže sa každý rok presúvajú tieto hviezdy z jedného sektora do druhého. A taktiež aj priaznivé hviezdy, ktoré naopak minulý rok boli v inom sektore, teraz sa presunuli a my môžeme využívať. Ktoré sú tie priaznivé a aké sektory vlastne máme? Máme tzv. 9 sektorov alebo 9 častí z pohľadu metafyziky. Vytvorili sme si takúto lošu mriežku, kde podľa svetových strán vieme určiť, aká energia v danom sektore sa nachádza. A my ich máme 9 a v tomto prípade si povieme, kde sú tie najpodpornejšie. Ako na obrázku už môžete vidieť, tak na juhovýchode máme hviezdičku, to znamená, je tam veľmi silná podporná hviezda, hviezda popularity, radosti a viditeľnosti. Na východe máme 8 hviezdu, je to hviezda tzv. Finančná. 9 hviezda je takisto aj už novodobá hviezda finančná. 4 sa nachádza na severovýchode, tá reprezentuje učenie, nové zručnosti, vzdelávanie sa. No a na severe máme 6 hviezdu, ktorá reprezentuje silu, autoritu, vodcovstvo. Na západe máme 3 hviezdu. 3 hviezda reprezentuje hádky, konflikty. Severozápad je hviezda 2, ktorá pre niektorých je hviezdou chorôb, problémov zdravotných, ale už v 9. perióde v ohnivej táto hviezda má dvojaký význam a reprezentuje prosperitu a dlhodobejšie aktíva. Takže nemusíte ju ošetrovať alebo sa zaoberať práve týmto sektorom, ak nemáte žiadne zdravotné problémy, ale my si povieme neskôr aj viac. A posledným sektorom je, kde máme 7 hviezdu a pre ľudí, ktorí vedia s týmto sektorom pracovať, tak 7 nie je len problematická a neprináša len krádeže a nedorozumenia, ale ak viete správne komunikovať a odkomunikovať veci a pracujete práve v odvetviach, kde je tá komunikácia potrebná, tak viete aj tento sektor veľmi dobre využiť. V centre je energia jednotky, to sú nápomocní ľudia, vedomie a jasnosť. No a my si povieme, ktoré sektory bude potrebné dávať si na nich trošku väčší pozor. To sú tie zlé sektory, ktoré sú ovplyvnené určitým vplyvom buď negatívnych hviezd a ako s ním pracovať, alebo ako tam nepracovať. Takže na juhu v 2026 sa nám usídlila hviezda 5, tzv. Žltá hviezda, hviezda problémov a konfliktov a sídli nám práve vo vetve koníka. Keďže máme 9. periódu, a je tam vetva koňa, tak znásobuje tú energiu toho juhu, keďže oheň aktivuje ešte tú zem a preto je veľmi nevyhnutné dávať si na tento sektor pozor. Čo to znamená dávať si pozor? Nerobiť renovácie, nerobiť rekonštrukcie, ale nie len vo vašom priestore, v interiéri, ale taktiež aj v exteriéri. Aby ste si možno nevúdili nejakú negatívnu energiu, neblahý vplyv na vás, tak preto neodporúčajú sa tieto veci robiť práve na juhu. Ak máte niektoré z dôležitých sektorov a priestorov práve v tejto časti, ako je spálňa, vstup a taktiež pracovňa, tak je vhodné aj ošetriť si. Ale k tomu sa ešte dostaneme neskôr, čo to znamená ošetriť si priestor kovom. Je to naozaj sektor, ktorý by mohol robiť problémy, ale nemusíte sa báť, aby ste ho používali úplne bežne, len nebudete robiť renovácie, rekonštrukcie, vrtať do stien, búchať do stien, robiť výkopové práce na pozemku. Ďalším problematickým sektorom alebo časťou je sever, pretože na severe máme tzv. 3 zabijakov, 3 killings, máme tam ročný konflikt, pretože na juhu máme koníka, ktorý je vládca roku.
je tam 5 hviezda. Zároveň oproti vetva vždy je v konflikte a to je tentokrát vetva potkan. No a ešte tam prichádzajú aj traja zabíjaci, energia 3 negatívnych hviezd, ktorá je na severe, ale aj od severovýchodu jednotka až severozápad trojka. Takže celá táto časť, opäť domu, bytu, priestoru, kancelárie, je slabšia a je potrebné, aby ste nerobili renovácie. Môžete tam pracovať, môžete tam spať, nepotrebujete si to ošetrovať, nie je to nutné tak ako pri peťke, ale dávať si pozor, aby ste nerobili rekonštrukčné práce, či už v interiéri alebo v exteriéri. Ak v tom priestore nebývate a rekonštruujete nejakú nehnuteľnosť, je to bezpredmetné, pretože tam nie je ľudský faktor, človek, ktorý tam vplýva a mohli by mať tie negatívne hviezdy dopad na daného človeka alebo dané osoby, ktoré sa v nehnuteľnosti nachádzajú. Ak je tá nehnuteľnosť prázdna, sa renovuje, je to úplne v poriadku. Či už je tam 5, 2, 3 killings alebo iné negatívne hviezdy, môžete tam renovovať. Ak tam žijete a bývate v danom priestore a chcete uskutočniť nejakú renováciu, rekonštrukciu, tak je veľmi dôležité si pozrieť, v ktorej časti tú renováciu, rekonštrukciu chcete urobiť a či tam nie sú nejaké negatívne vplyvy v tomto danom konkrétne roku, a to je juh a taktiež aj sever. Máme aj priaznivé hviezdy, ale my si povieme o tom, ako ošetriť, lebo som spomínala ošetrenie priestoru. Čo to znamená ošetrenie priestoru? Ošetrenie znamená, že v priaznivom dátume si položíte kovový predmet. To môže byť takáto váza, môže to byť kovová misa, môže to byť kov, mosac, meď, môže to byť zlato, striebro, liatina, akýkoľvek predmet, ktorý je väčší. Samozrejme podľa toho, aký máte veľký priestor. Keď je to malá garzonka, menšie predmety, ale nemalinké mince alebo nejaké malé zvončeky. A keď je to väčší dom alebo komplex, teda bytový priestor, tak to vyžaduje aj väčší obnos kovu. Môžu to byť aj činky, kovové gule, svietniky, ale bez sviečok, vázy bez vody a kvetov. Dáte tento predmet do sektoru, ako som spomínala, bude to sektor juhu. Pre niektorých ľudí môže byť aj severozápad, pretože na severozápade máme 2 hviezdu. 2 hviezda už nie je hviezda problémov, len hviezda chorôb, ako bola nazývaná doteraz, bola najviac aktivovaná do 8. periódy. Ale v 9. perióde, keďže má dobré harmonické spojenie práve s touto 9. periódou, tak už sa pokladá aj za sektor budúcej prosperity a budovanie aktív z dlhodobého hľadiska. Ak ste zdraví, ak nemáte závažné zdravotné problémy, imunohitné, onkologické, vážne zdravotné problémy. Nie, že máte nejaký soplík, nejakú nádchu, nejaké prechodné malé problémy zdravotné, to sa nepokladá za závažné. Nemusíte ošetrovať, ak máte veľké zdravotné problémy, alebo ste žena, ktorá je v očakávaní, tehotná, tak by som odporúčila na severozápade si ten priestor ošetriť. Priaznivom dátume. Vždy sa robia veci v priaznivom dátume. Tieto priaznivé dátumy si môžete potom nájsť v mojom klube, alebo ja tu potom poviem ešte, ktoré dátumy sú vhodné ošetriť. Ak toto video pozeráte ešte pred začiatkom roku, tak je vhodné ho ošetriť 6. februára alebo 7. februára, že tam položíte kovový predmet a dáte zámer, že ošetrujete tento priestor, aby vás táto energia bola ochránená a nespúšťala vám nejaké závažné problémy, dáte tam kov. To je ten jasný zámer. Ak to bude po 7. februári a neuvidíte to video skôr a pozeráte ho neskôr, lebo ste k týmto informáciám prišli neskôr, tak potom už je veľmi potrebné zistiť, aké máte čelo domu a potom už existuje špeciálna technika, ktorú je potrebné, aby ste konzultovali s nejakým odborníkom. Buď sa napojíte na mňa, alebo keď poznáte nejakého odborníka na Feng Shui techniky, ktorý vám odporúči presný časový rámec podľa vašej nehnuteľnosti. Lebo niekto sa možno aj v priebehu roku presťahuje, zmení priestor, bude si chcieť ošetriť tú danú časť, lokalitu a je potrebné nánovo to ošetriť, ale už podľa špecifických dátumov vašej nehnuteľnosti. Na to sú už odborníci, konzultanti, ktorí pracujú s technikami Feng Shui a ktorí vedia presne vypočítať podľa vašho čelného domu, bytu, priestoru, kde sa nachádza ten juh, aký je čelný smer a aké dátumy sú práve konkrétne na tú nehnuteľnosť vhodné na ošetrenie a taktiež aj na aktiváciu. Budú sa aj aktivovať priestor. Čo znamená aktivovať priestor? Keďže máme aj skvelé sektory,
o ktorých som rozprávala, a to je napríklad juhovýchod, kde patrí drevu a máme tam 9 hviezdu, výbornú, tak v správnych dátumoch opäť vyrátaných, ktoré dávam v týždenných rozboroch, sa bude robiť a spúšťať aktivácia podľa daného zámeru. Takže tam môžete potom umiestniť takéto vedro s vodou alebo väčšiu nádobu s vodou, do nej dať nejakú filtráciu, ktorá bude cirkulovať a tú vodu budete mať v pohybe. Malé fontánky sa nie celkom odporúčajú, už len kvôli tomu, že áno, pohyb tam je, ale tam malé množstvo vody. Preto sa odporúča väčšie. Čo to znamená väčšie množstvo vody? To môže byť 4, 5, 6 až 10 litrov, nie nejaké 2-3 deci, ktoré sú väčšinou v tých malých fontánkach. A takisto aj tieto kovové predmety, keď sa niekto opýta, aké množstvo kovu, tak veľmi závisí od toho, akú veľkú nehnuteľnosť máte. Ak je to väčší dom, tak tam potrebujete mať väčšie kovové vázy alebo väčší hmotnosť toho kovu. Nie je to určené, že toľko gramov. Ak je to menšia bytová jednotka, nejaká garzónka, tak stačia 2 také 30 cm kovové vázy, ktoré vám ošetria tento daný priestor. Trošku treba používať takú logiku a intuíciu na to, aby ste vedeli správne ošetrovať priestor a aktivovať priestor. A o tom všetkom rozprávam aj v mojom klube. Takže toto sú sektory, ktoré môžete veľmi dobre využívať na to, aby ste vedeli ošetriť a zároveň využiť priestor. Taktiež východný sektor sa bude aktivovať v správnych dátumoch. A toto sú sektory, o ktorých som spomínala. Je tam veľmi silná podpora. A je to juhovýchod a východ. Prečo? Lebo tam máme hviezdičku 9. 9 hviezda, je to hviezda momentálnej prosperity, lebo máme 9. periódu. Je v drevenom sektore, vytvára nám väčší oheň a pomáha nám k popularite, k viditeľnosti, odprezentovaniu sa k novým klientom, k zvýšeným obratom. Ak chcete, a je toto zámer pre vás, aby vám táto energia pomáhala, tak môžete oveľa viacej času tráviť práve v tomto danom sektore. Vezmete si svoj pôdorys svojho bytu, domu alebo kancelárie, pozrite si s kompasom, kde približne sa nachádzajú vaše sektory, kde je juh, kde je sever, rozdelíte si to na takýto pizza koláčik, ako to vidíte tu, a potom uvidíte, že aha, tak tuto v tejto časti na juhovýchode ja si môžem umiestniť svoj pracovný stôl. Z dlhodobého hľadiska celý rok mi bude pomáhať, ma bude podporovať, lebo potrebujem byť videný, videná, potrebujem viacej klientov, potrebujem znásobovať svoje obraty. A to isté, ak napríklad na juhovýchode nemôžete, lebo tam máte napríklad vstup a nie je tam možné umiestniť váš pracovný stôl, vstup vám bude veľmi dobre pomáhať, takže už tým len, že sa bude vstupovať a vystupovať do toho priestoru, tak bude aktívna táto hviezda. A vy si môžete vybrať iný sektor, v ktorom budete sedieť. To môže byť aj sever, môže to byť aj východ, ale najlepšie sú juhovýchod a východ. A potom to môže byť aj severovýchod a sever. Takže táto celá časť od východu, juhovýchodu, severovýchodu a severu sú podporné na aktívnu prácu, ak by ste chceli. Tí, ktorí pracujú v oblasti komunikácie, vedia sa správne odkomunikovať, že sú nejakí rečníci, učitelia, školitelia, môžu využívať aktívne aj juhozápad, pretože tam je hviezda 7. Ona síce môže za určitých okolností spôsobovať nedorozumenia, hádky a konflikty, najmä doma v byte. Ak neviete správne odkomunikovať vaše problémy, starosti, môžete sa potom viacej hádať, ako používať túto hviezdu na správne odkomunikovanie a odprezentovanie seba. Ak neviete tieto hviezdy ešte veľmi dobre používať, ste tu nováčik, tak vám odporúčam sústrediť sa práve na ten juhovýchod, východ, severovýchod a sever, kde si umiestnite pracovný stôl. Môžete aktívne každý deň robiť nejakú činnosť. Ak máte činnosť mimo domu, máte kanceláriu, využite to v kancelárii. Ak pracujete na nejakom zamestnaneckom poste, doma môžete využívať priestor na to, aby ste si vytvárali nejaký bočný príjem. Ale jedno skvelé video ešte budem ohľadom zvýšenia príjmov podľa lietajúcich hviezd. Ešte budem publikovať, takže sa máte na čo tešiť. Toto sú veľmi silné podporné sektory a je na vás, ako ich využijete. Teraz si môžeme prejsť k takým najčastejším otázkam, ktoré možno aj vo vašej hlave vznikli, keď ste počuli toto video. Že čo sa stane, ak sa zlý sektor nachádza v mojej spálni? Napríklad v mojom vstupe do domu, bytu, kancelárie alebo v kuchyni. Môžete si aktivovať ten zlý sektor, napríklad na juhu, tým, že vstupujete cez južné dvere do svojho priestoru a je to vo vstupe, tak je nutné čo najbližšie k vstupu
položiť ten kovový predmet, ale tak, aby vám nezavadzal a tak, aby ste s ním nehýbali počas celého roku. Dať ho niekde, možno aj na neviditeľné miesto, niekde do skrine, ale nedávajte si nejaké zvončeky, nejaké zvonkohry nad dvere, aby vám nevznikala ešte aktivácia tým, že sa do toho bude búchať a vy si naopak neošetríte, ale aktivujete ten priestor. Takže možno nejaké kovové gule, niekde ako dekoráciu, nejakú veľkú kovovú vázu dať blízko, ak sa to dá, nie vonku, ale dovnútra priestoru, aby ste ošetrili. Ak to máte v spálni, napríklad 5 hviezdu, že máte spálňu na juhu, tak taktiež niekde do skrine, do poličiek alebo pod posteľ, kde sa vám zmestí ten daný predmet, tak, aby vám nezavadzal a tak, aby ste s ním nehýbali. Môžete ho obtrieť, môžete ho umyť, keď padá na to prach, ale nebudete s ním hýbať, takže len z povrchu. Ak je v kuchyni, tak opäť do kuchynskej linky niekde si postavte kovové predmety, ošetrite si ten priestor, lebo kuchyňu, ak ju nepoužívate často, že tam varíte raz za týždeň a nie je tam taký častý pohyb, tak ani nie je veľmi dôležité, nutné si to ošetrovať. Ak sa stravujete naozaj dennodenne, ak tam varíte pravidelne, ak sa pohybujete v kuchyni veľmi často, to je to, že tam naozaj máte aktívny oheň a máte tam sporák, hlavne s ohňom, tak je potrebné, aby ste ten priestor ošetrili, aby ste neaktivovali niečo, čo by ste nechceli. Takže ak sa stane, že zlý sektor sa nachádza v týchto častiach, tak viete, že máte to ošetriť. S čím? S kovom v priaznivom dátume. Ďalšia taká otázka, že je to zlé, ak tam spím, pracujem alebo tadiaľ chodím? Ak tam spíte, tak si tú hviezdu neviete aktivovať, ale odporúčam, aby ste si ten priestor ošetrili. Ak tam pracujete takisto, lebo aktívne sedíte, vykonávate nejaké činnosti a to je aktivita, je vhodné si to ošetriť. Keď tadiaľ len chodíte napríklad, keď sú to vstupné dvere, samozrejme potrebujete ošetriť. Ak je to nejaká chodba, alebo je to nejaké WC, je to nejaká kúpeľňa, nepotrebujete ten priestor ošetrovať. Pretože len tadiaľ prejdete chvíľočku. Pôjdete na vecko, idete von. Pôjdete do kúpeľne, idete von. Takže nepotrebujete si takéto časti, kde máte nejaký sklad alebo nepodstatné izby ošetrovať, len tie, ktoré sú 3 piliere domu. A to je vstup, spálňa, kuchyňa, poprípade pracovňa, ak ju máte. Ak sa to nachádza v obývačke, a v obývačke pracujete, tak samozrejme si to ošetrite. Ak tam pozráte len telku a je tam taký väčší ruch, že tam deti sa hrajú a tak ďalej, tak tiež si môžete túto časť izby, domu, bytu, priestoru ošetriť. Ďalšia taká častá otázka je, ovplyvňujú tieto sektory každého rovnako? Oni tieto sektory neovplyvňujú úplne každého rovnako, pretože napríklad ako teraz, keď máme 5 hviezdu na juhu, tak najviac budú ovplyvňovať ľudí, ktorí sú narodení pod GUA číslom 9. To si jednoducho vyrátate na kalkulačke, na internete nájdete bázy kalkulačku alebo výpočet GUA čísla, nahodíte váš dátum narodenia a ono vám vybehne, aké GUA číslo máte podľa vášho roku narodenia. Ak zistíte, že vaše GUA číslo je 9, tak práve vás v tej nehnuteľnosti bude tento sektor ovplyvňovať ešte viac. Pretože vo vašom osobnom paláci, takzvanom, vo vašom druhom ja, sa nachádza táto neharmonická, výbušná, problematická hviezda. Oveľa viac sa potrebujete vy zharmonizovať, aj osobnostne, cez spánok, cez oddych, cez správnu životosprávu, správny životný štýl, cez nastavenie mysle, ale taktiež potrebujete aj ošetriť váš osobný palác, takže áno, ovplyvňuje každého, ale nie každého rovnako. Na niekoho to môže mať menší vplyv a na ľudí, ktorí majú GUA číslo 9 tento rok, to môže mať väčší vplyv. Ďalšia častá otázka. Potrebujem presťahovať svoju posteľ, pracovný stolík alebo nejaký oltárik, ktorý máte? Nepotrebujete sťahovať, keď sa vám nedá presťahovať do nejakej inej izby, tak sa nebudete sťahovať. Ak pracovný stolík viete presťahovať, tak pracovný stôl môžete posunúť. Ak ho neviete presťahovať z dôvodov toho, že ten priestor to váš neumožňuje, ošetrite si ho. Ak tam musíte pracovať, tak tam pracujte. Ak tam nemusíte pracovať, tak pracujte niekde inde. Nejaké vaše oltáriky, kde tam máte nejaké vaše veci. Niekto má také špeciálne vyrobené oltáriky s rôznymi sviečkami, s rôznymi kameňmi. Vôbec to nemusíte premiestňovať. To na to nebude mať žiadny vplyv. Len tam prosím vás nepálte oheň, nedávajte tam vodu, neaktivujte si to nejakými takýmito rôznymi fontánkami a tak ďalej. Takže posteľ, ak musíte spať na juhu, tak tam spíte. Ak sa vám dá spať niekde inde, inej časti, lebo máte väčší dom,
tak sa môžete presťahovať na ten jeden rok, hlavne ak máte zdravotné problémy, alebo by ste cítili, že tá energia na vás nejako vplýva, vy sa presťahujete, tú posteľ sťahovať nemusíte. Môžem renovovať v tomto roku? Ktorým sektorom sa vyvarovať? Ono som to už spomínala, že vy môžete renovovať, môžete rekonštruovať, ale vyvarujete sa práve tým sektorom, ako som spomínala, a to je juh, kde je Peťka, interiéry, exteriéry, na pozemku taktiež, a sever, severovýchod 1, severozápad 3. Takže tejto celej časti a tejto časti interiéry, exteriéry. Nebudete renovovať, nebudete rekonštruovať. Čo to znamená? Že nebudete vrtať do stien, nebudete presúvať nábytok, nebudete robiť veľké výkopové práce na pozemku. Vyvarovať sa znamená, že vy tam môžete sedieť, pracovať aj spať, ale nebudete robiť veľké renovačné práce. Mám solnú lampu na juhu. Je potrebné ju odstrániť? Nie, nie je potrebné solnú lampu odstrániť. Solná lampa neaktivuje žiadny negatívny vplyv 5 hviezdy, takže ak máte solnú lampu, tak ju kľudne môžete nechať. Ak máte napríklad na juhu akvárium alebo veľkú časť vody, kde je ten pohyb rybiek, alebo máte nejaké terária, kde je voda, kde je ten pohyb, kde tam máte filtráciu, tak to v tom prípade by som to odporúčala presunúť. A taktiež, ak na pozemku napríklad máte jazierko, máte bazén na juhu, tak taktiež by som zvažovala to, že jazierko samozrejme neviete presunúť. Ošetriť to nestačí, buď tam vypnete filtráciu a jazierko vypustíte. Bazén takisto by som neodporúčala práve v tejto časti mať, lebo môže aj na pozemku aktivovať to, čo by ste aktivovať nechceli. Ak sused začne renovovať, rekonštruovať v tejto časti vášho pozemku alebo vášho bytu, že práve z južnej časti bytu začne susedia rekonštruovať, renovovať, ovplyvniť to vy žiaľ nemôžete. Ošetriť si ten priestor a vy aktívne pracovať so svojím zdravím, so svojím myslením, aby tá 5 hviezda nemala na vás vplyv, pretože 5 hviezda reprezentuje veľmi náhle zmeny, zvraty, nestálosť, turbulenciu a to môže spôsobiť práve nerozhodným konaním alebo impulzívnym konaním, hádkami, ísť do rizikových aktivít, kde môžete stratiť veľa peňazí, byť nepozorný, prísť nejakým úrazom, takže treba si dávať na toto pozor. Môžu sa deti hrať v problematickom sektore? Môžu. Keď máte na juhu napríklad detskú izbu, tak to dieťatko nepotrebujete presťahovať. Opäť, môže sa tam hrať, môže sa tam zabávať, môže sa tam učiť v poriadku, alebo ak si nie ste istí, tak to dieťatko môže sa napríklad učiť tentokrát niekde inde na severovýchode, alebo sa môže učiť v inej časti domu, bytu, priestoru, kde tá energia je podpornejšia a do izby pôjde len napríklad spať. Ale vy sa nebojte používať váš priestor. Váš priestor je váš domov. A ak sa bojíte vo vašom priestore žiť, bývať, tak potom tá energia nie je v súlade s vami. Naopak vám môže prinášať problémy. Vy sa potrebujete len vyvarovať sektorom, ktoré by mohli spustiť nejakú aktivitu, ktorá by sa vám nemusela páčiť. A to je to, že budete mať nejaké nehody, problémy. Ale bývať, žiť, upratovať si v ňom a normálne fungovať môžete aj ďalej. Môžem ignorovať Feng Shui? Áno, môžete ignorovať Feng Shui. Ak nepotrebujete tomu veriť, nemusíte vôbec riešiť vaše sektory, môžete to ignorovať, ale tak či tak na nás bude mať rovnako vplyv ako na všetkých. Čo všetko môže aktivovať zlý sektor? Ja už som spomínala, že čo všetko môže aktivovať. Nejaké nehody, problémy, či už finančné, zdravotné, nezhody, konflikty, nevhodnú komunikáciu. Takže vy si môžete aktivovať práve takéto problémy, ktoré nechcete mať vo svojom živote. Preto odporúčam, aby ste ošetrovali sektor v správnej dobe, aby ste aktívne pracovali v priestore, ak máte správny zámer a na to môžete využívať aj jednotlivé dátumy, ktoré sú nápomocné. A najlepšie, ak sa pridáte do klubu metafyziky s Monikou, pretože som vytvorila Akadémiu a klub čínskej metafyziky, kde dávam tieto hodnotné informácie a tam sa dozviete aj ďalšie dátumy, hlavne na aktiváciu priestoru. A dole pod video vám taktiež dám link na moju akadémiu, aj na klub, a vy sa môžete prihlásiť. Vzdelávať, učiť sa, pracovať, ako zvládnuť rok ohnivého koňa, ktorý nám prináša rôzne energie aj v priestore. Ale pamätajte, sektory a priestor je len jedna časť z vášho života. Pretože Feng Shui techniky majú rôzne ešte techniky okrem lietajúcich hviezd a je to len 1/3. Vy viete používať aj iné techniky, ktoré vám pomôžu zvládnuť rok a naopak podporiť vás v tomto danom roku.
aby ste vedeli prosperovať, aby ste sa vedeli spájať s ľuďmi, spolupracovať a mali harmonické, zdravé bývanie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi rada, ak mi dáte like, ak ho budete zdieľať, ak mi napíšete nejaký komentár a link na klub nájdete dole pod videom. Môžete sa kľudne pridať do našej skvelej komunity.